Vyvrcholením športového života na popradských školách býva už tradične olympiáda. Jej zimná časť sa v týchto dňoch rozbieha a začína trocha nezvyčajne bowlingom. V Poprade sa na školách opäť rozhorel olympijský oheň. Nie naozaj, ale v srdciach stoviek detí, ktoré vybehli na športoviska v jej zimnej časti. A to už 21. krát. Okrem jednej školy sa zapojili všetky základné školy mesta. Okrem tohto bowlingu ešte rýchlokorčuľovanie, slalom, snowboardový slalom a beh na lyžiach. Tento rok, v týchto dňoch, očakávame účasť asi okolo 600 pretekárov. Evidujeme v našom športuktívom meste dva momenty pre šport veľmi priaznivé, ktoré sú súčasne aj našimi vizitkami. Intenzitu, kvantitu a kvalitu športu na školách v Poprade sa nemusíme hanbiť. Nielen v rámci Prešovského kraja, ani v rámci Slovenska. Druhou vizitkou je to, že sme ďaleko predbehli celoslovenské iniciatívy. Pred niekoľkými rokmi Slovenský olympijský výbor a Ministerstvo školstva Slovenskej republiky vyšli s iniciatívou voči samosprávam, ktorú nazvali Olympijské festivály detí a mládeže Slovenska. My sme už mali 15 rokov náskok. Tá olympijská myšlienka u nás nie je iba otázkou reportáží a reči, ale aj skutkov. Že to pod Tatrami všetko olympijsky funguje, majú nárováši učitelia, rodičia i pomoc športových klubov. Je fajn, že aj športový klub City Bowling Poprad môže prispieť k olympijskej myšlienke vlastne nášho mesta. Bowlingovými favoritmi boli školy na Francisciho, Komenského i Tajovského ulici. Hajme farby školy a snažíme sa obhájiť náš titul z dvoch rokov. Tak my sme tu prvýkrát tohto roku, ako naša zostáva terajšia. Čo boli, tak boli tí starší, ktorí chodili pravidelne hrať každý týždeň. Bowling, inak šport pre všetkých, vie odlákať deti aj od počítačov. To je veľmi potešiteľný fakt. Napriek tomu, že je to netypický olympijský šport, tak si myslím, že stúpa záujem o tento šport, čo sa týka aj tejto olympiády, ale celkovo aj žiackej ligy v bowlingu. No, tak ja verím, že ani dneska neurobíme škole hanbu. Takže v rámci popoludnejších nejakých krúžkov chodievajú družstva hrať medzi sebou. Teším sa, že chlapci budú úspešní a že neskončíme v poli porazených. Ale chlapci zo seba dajú maximum a ja im držím peste. Napokon odchádzali ale spokojní všetci. Ale asi najviac chlapci z Francisciho ulice, ktorí obhájili prvenstvo. Za nimi skončila Komenského a škola v Spišskej Sobote. Len na margo. V tento olympijský deň v neolympijskom bowlingu padlo v Poprade takmer 23 000 kolkov.